Ja to točím. A pozrime, prichádza zvrat. Ja by som to nemal asi rozprávať. Ja by som nechal bez nutí. Yeah.
to hodit, tak by se zišlo, no. Daniel, lebo Raul je tu. No, to je koko, dobrý. Majte, Raul. Kvízo, ty pendecho, priebane. To nám zase vybavili profilu, ty koko, ježišmária. On trénoval koridu predtým, podľa mňa. To nám dali kokota zase. Robí také, že biček sem, biček tam. To už iba za tri ti zostalo, už nič iné. Čo vlastne chcete vymýšľať? Nemá to tam daj hodiť. Aj. Nemá daj nič vymýšľať. Hoď! Cameron! Diaz! Yes. Cameron Diaz. Dobre no. Pekná premiéra. To je práve. Ha, ha, ha.